Čo to máte za diesel, Ujo? Čo to má za motor? Tatru? Hugo, daj tam pol motora z vetriesky do piči. Ty koko, to je rámus. Len mu daj, dobre. Už musí byť tak luka venku. Ešte kúsek, Hugo. Hugo, ešte kúsek do piča, musí ísť len. Igučko ide, ne moja. Teraz ide, daj mu ešte raz. Hotovo.